Takže prosím vás, rešpektujte to, čo sa povie, dávajte pozor na svoje deti, rodičia, na Mukenterovo, Peskere, Čavore, ale tam je vzadu miestnosť, ako som povedal, vzadu miestnosť, tam sa všetko počúva a máte, že tu koda navadíme, aby nerušili iných. Chceli by sme teraz začať, nech Boh vás všetkých požehná dnešné povede. Chcem vás privítať lásku nášho Pána Ježiša Krista, ktorý je kráľ Golgoty, ktorý je tu medzi nami, ktorý stojí za tým, čo povedal aj stalo sa. Chcem ti povedať, že Pán Ježiš Kristus je na tomto mieste, Jeho Duch Svätý je na tomto mieste a chce ku každému nám hovoriť. Tak jedno slovo mi prišlo z Biblie a poviem vám, keď som čítal so svojej manželke, tak sme rozmýšľali na tom, Pane, čo máme robiť? Čo máme robiť? Tiež máme svoje rodiny, tiež máme svoje deti. A káva v týždni rečáme tedy, keď riekva odiekať, že máme. Pane Ježiš Kristus. A toto slovo je výzva pre kresťana, pre každého jedného. Nechcem kázať, ale chcem len trochu sa podotknúť niektorých vecí. Lebo Godina bude do Kalvárisu a pričalával a Kalvárisu pre si káva. Káva po peske, pre uvedomí nás anglalkaste a vás, anglalkaste sám. Ale ja nás odelil, kam lípe. Ale musíme mať rešpekt svojmu Bohu. Keď ho skutočne milujeme, potrebujeme mať rešpekt ku svojmu Bohu. Prešmávame? Musí nás teď ano anglokasne a vás, pred kým stojíme a pred kým prichádzame. Budem čítať Evangelia podľa Jana 3. kapitola, 33. verš, G 36. Hej? To prijal jeho svedectvo, ten spečatil, že Boh je pravdivý. Lebo ten, ktorého poslal Bohovoj slova Božie, a šu, lebo nie z miery dáva Boh ducha, a Otec miluje Syna a dá všetko do jeho ruky. Ale kto nie je vo viere poslušný Synovi, neuzrie života, ale nebude zostáva na ňu. Pravále pínale to nie je nejaké slovo, ktoré je ľudské. Alebo ktoré nemá srdce. Alebo kúrnane o kamlipe. Odelino kamlipe. Ale láva sa mi, aké pedro, dáme čakávky čkide. Inoda prekávovanú sa mu pačačina do Ježiš Kristus. Je to pre človeka, ktorý uveril v Krista Ježiša, že on je ten pravdivý Boh. A ďalej, že bez nákladní nezavrete v lege, ale čaleske. Ve Kristuske. Lebo v ňom je plnosť Božia. Durene pedrovala, ona nedala z miery ducha, ale plného ducha. Odrodina sa. Celé ducho z peskres. Boha nemôže to deliť. Preto neoddeluj sa od Pána Božia. Neoddeluj sa od ducha Božieho. A plné nie z miery dal, ale plného ducha dal. Keď nectíme Syna, Ježíša Krista, my nectíme ani Otca. Lebo Otec je Synovi na Syne Otcovi. Ale vedia, že odelila toča peskere časti savorane vlastne. Čo zorale lava? Sú to nové silné mocné slova. A do 36 verš. Kto verí Syna Božieho má večný život? Ale! Ale! Šúra tá lava! Lebo ide o to, kde skončí, či nebe alebo pekný, alebo či si spasený. Áno, nemožno som spasený. Ja musím mať istotu, že som v Kristu Ježišovi. Ja musím mať istotu, že som v Kristovi. A on je o mňa, halleluja. Čo nadal?
A tá obeď je bola lacná. Teda som negávila meca. Pedele Biblia, ole sú pri nej do života. A rade poslúšať, nebudú život. Páca oči vyberá teba kera. Pále väčšnosť. Pále väčšnosť na teba kera. Tí, ktorí prijali vo viere život Krista, ale sú neposlušní synovi, neúzru z toho života. Na týke na väčšinu živíme. Na týke na. Si kamala da lav. A do grecku lav. A pekne chýlo. Odmieta. Keď si vám odmietíme zle deus. Začali som do tu taká. Keď si vám odmietíme zle deus. Začali som do tu keď si malo toto kebieno, ja preskupíta, prítlapená, hlavne bez návyk. Načas, načas, učiaľe zmyšne, že odal kamerou tej dales. Si neposlušný, ale sa musí nás teda. Beda, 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 beda. Pedele Biblia, že je to neposlušnosť, je to odmietnutie. Lebo toto slovo pochádza od nášho pána. Ten náš odkým pán tam ukážem pre skupíka. Odeľuj. Odeľuj. Tam je Boh. Tam je Boh. Aj ten, ktorý slúži, je to z milosti Božie. A žene svojmu bratu, žene svojej sestre, žene mu mocno menej Ježiš. Odmietaj menej Krista neposlušnosť. A tento veríš čistého slova, srdca. Viera znamená pitkého. Kráľa nepeňala. Primičam na Ježiš Kristus, Pedele Biblia, primičam vo väčšom živíme. Ale! Konáme, ako nám páčavíme sa vo primičam na Ježiš. Na ne poslušný. O hnevosť, lebo vesteho, ačo prelesteho. Ako na syny neposlušnosti, Pedele Biblia. Sidi neposlušnosti. I večer pokáde na kerťa vás. I večer ale dole ste by nás pričať ťa vás. A smer je peklo. To nie je bek o vieru. Bek o vieru je, že budeme svoj Boha. Zo všetko. Zo všetko. A vás odáta živa a dá povedie kam vás ten generál. Uvedomí nás peska o kaste a vás. Na vás však aglomali kaste. Ale sa mu počíňa peské reči vypná a má rovnajú Ježiš. O Ježiš Kristus, Syn živého Boha, ktorý zaplatil na kríži zo svojho smrťa a porazil ďabla. A barvané tele za drodý zlom sa vymodel poraziť, ale peniaz. Kde spolezil mňa tie kaša, ale spôsob Boha. Ten, ktorý vie, že Kristus je v tom. Ten, ktorý bol skriesený s tým istým duchom, ktorý bol Ježiš Kristus skriesený. Čaši na ome? Už čas vypne. Vážu dám anga, tu práva pre nej. Otvor dneska svoje srdce pred Pánom. Otvor svoje srdce pred Pánom. Púna vo vúdar lej leského. Púna peského ducho spreka lodel. Hoj cez ne chvála, teď je zodrobne de vleske. Aby Pán mohol pristúpiť so svojim slovom, svojim posolstvom, čo dneska chcem povedať tebe. Počúvame Pána, počúvame Ježiša, buďme mu verní. Chcem, aby si teraz pozdielal svoj hlas. Tepere zdeľa, večerná vám veľká ste hlas. Večerná Ježiš, že mňa vám veľká.
тема. Всеки поведа ли Бог за добри тема. Аз не ти рога господа пишна молитва. Майте ли те лесни. Аз не ти рога господи туда не цито реч. Приди ме тук на света и едно духа. Моти са! Моти са гласно тилпе! Нас со вас! Нас со вас! Ай,
ласку сразу дам вам саму Амбу. Для того Бог за мене в тебе. Для того Єжиш Христ. Ти святий. Святий, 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 святий. Можу дам вам на святий. Yeah.
Amen.
Бачка.